Existuje viacej spôsobov, ako pripevniť športovú kameru a získať tak pekné zábery pri bicyklovaní alebo inom športe. Ale bez rôznych pomôcok to nejde. Najznámejšou z nich je chest mount. Pri bicyklovaní prináša optimálny záber pre vaše video. Jeden z najznámejších je GoPro chest mount. Je super, ale jeho cena je okolo 40 €. Na opačnej strane tu máme najlacnejší chest mount z AliExpressu. Jeho cena je do 5 € vrátane poštovného. Chest mount z AliExpressu na prvý dojem pôsobí solídne. Všetky strapy sa dajú doťahovať, takže sa nemusíte báť, že vám nesadne veľkosť. Urobil som s ním zo pár testov a prišiel som na to, že má to svoje chyby. Keď jazdíte na bajku, pri menších skokoch alebo prudkých pohyboch, zábery budú roztrasené. Za nestabilitou chest mountu stoja dve hlavné zložky. Jeho tvar a použité popruhy. Ak je plocha chest mountu menšia, o telo sa opiera menšia plocha, pričom stabilita chest mountu klesá. Takisto je to aj s popruhmi, ak sa popruhy príliš naťahujú, určite to stabilite nepomôže. Preto je dobré, ak plocha chest mountu bude väčšia a popruhy pevnejšie, čiže menej pružné. Ale nesmú byť úplne pevné. Treba nájsť tú správnu veľkosť a tuhosť. Na internete som vypatral zo pár návodov, ako si upraviť chest mount. Ja som si urobil vlastné úpravy. Urobil som 3 verzie. Prvú verziu som urobil z chest mountu z AliExpressu, dal som z neho dole popruhy, potom som si urobil hrubý náčrt, z neho som si potom vystrihol maketu, našiel som vhodný materiál, starú plastovú tabuľu. Obkreslil som maketu a vyrezal obrys. Urobil som otvory pre strapy, prilepil som len dosku z AliExpressu a pripevnil upevňovacie strapy. Prvá verzia už bola na svete. Čo sa týka stability, je na tom lepšie ako klasický chest mount z AliExpressu. Potom som rozmýšľal nad niečím univerzálnejším. A dostal som nápad, aby sa dala kamera jednoducho prehadzovať z chest mountu na prilbu. Tak som patral ďalej. Na internete som našiel veľa rôznych systémov uchytenia, ktoré by sa hodili na tento účel. Ale najviac ma zaujal práve NVG systém. NVG znamená Night Vision Google. Už názov hovorí, že tento mount sa používa na uchytenie nočného videnia. Tento systém sa používa najmä pri airsofte alebo paintballe. Urobil som si teda náčrt novej makety. Našiel som materiál, vyrezal som obrys makety a urobil do diery pre strapy. Prichytil som NVG systém na chest mount, drží to skvele. V galantérii som kúpil nové pevnejšie strapy, spony a prievlákové zámky. Strapy som kúpil širšie a pevnejšie ako zvyknú byť na klasických chest mountoch, čo výrazne zvyšilo stabilitu celého chestu. NVG som pripevnil aj na prilbu a všetko pekne drží. Na Ali som našiel aj plastovú alternatívu NVG uchytenia. Je o niečo lacnejší ako hliníkový, čo je aj vidieť, pretože po nasadení tam je malá vôľa. Preto je lepšie kupovať hliníkové verzie, sú pevnejšie a vydržia dlhšie. Ak vznikne nejaká malá vôľa v uchytení, je na to jednoduché riešenie. Môžete tam dať hocičo, čo máte po ruke, napríklad plastový sáčok alebo obal od RAW tyčinky, čím vyplníte netesnosť a zabezpečíte stabilitu NVG uchytenia. Oproti hliníkovému má plastový NVG jednu výhodu. A to je jeho predĺžená časť, ktorá sa perfektne hodí na upevnenie gimbalu. NVG mount zaručuje jednoduché odpojenie a pripojenie adaptéru s kamerou od chest mountu a možnosť ho pripojiť na helmu. Spomínal som, že som vyrobil 3 verzie chestu. Tretia verzia bola na začiatku tohto videa. Ak ste si niekedy kupovali GoPro, môžete z krabice využiť držiak, ktorý slúžil ako stojan na GoPro, ktorý je v balení. Tento držiak je pevnejší a presnejší a lepšie v ňom držia J-hooky ako v klasických držiakoch, ktoré kúpite na AliExpresse. Základnú dosku som vyrobil podobnú ako v predchádzajúcej verzii. Potom som jednoducho prilepil držiak z GoPro na dosku, pripevnil som strapy a tretia verzia bola na svete. Ak chcete byť kreatívni, určite navštívte AliExpress alebo niečo podobné. Je tam kopa systémov uchytení, ktoré sa dajú využiť na vlastný chest mount. Práve sme sa dostali na koniec ďalšieho videa. Návod, ako si zapnúť video v inom jazyku, sa nachádza na začiatku audio videa v inom jazyku. No a samozrejme k videu si môžete zapnúť aj titulky v rôznych jazykoch. Ak sa vám video páčilo, daj like alebo nechaj koment. Ak ťa zaujímajú videá z mojej dielne, neváhaj a navštív môj web, Instagram, Facebook, Patreon či YouTube. Klikni na subscribe, podporiť ma môžeš aj sdielaním mojich videí alebo môžeš pomôcť aj finančne prostredníctvom PayPalu či Patreonu. Všetky potrebné linky nájdete dole v popise. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu.